Takže my to na sprievodníku. Dneska tak hrajeme Riders Republic. No a prvé chcem ukázať moje triky. Nejaké proste tie bežné triky, hej, takže tak a čo som dneska chcel ukázať, tak je tu na dole by to malo byť, áno, tu na dole, to je úplne tu, tak je také BMX-ky sú, jazdíte si s tými BMX-kami, toto je také, že pre BMX-ky, ale je tam možno, neviem, ale možno tam je aj pre, dačo aj pre tých skaterov, no neviem, dobré, ale je tu tuším, že nejaké závody tu musia byť, alebo nejaký proste park ako je tu na. Takže tak proste, kde proste tu môžete si robiť. Tu sa dajú hrať za závody, ale viete tu aj takto proste, že dajme tomu, ja to idem dať teraz double backflip, hej, takže tak. Tak to nič, ale viem, že double backflip sa dá. Tu dám len backflip. Dobre, a tu jak idem, práve čo, tak urobím. No a to je to proste také, no. Tak tu urobím backflip, ale to však nevadí. Aj tu beko, lebo tu väčšinou, takedy, keď proste netočím videa, tak proste robím double backa. No tu už beko robím, takže tak, to dáva zmysel, takže tak, ok, double backo, ale nikdy som nedal triple backo, lebo podľa mňa to triple backo musí byť úplne také iné, kde som vám, ja som to hovoril, proste čo ja teraz hovorím, proste nechápem ani tom, čo hovorím, no to je jedno, proste chápete, že tu je v Riders Republic, či také proste dobo, neviem, prečo rozprávam to vydanie, no. To také, kde proste takto môžete, no proste také robiť a no zase ten trik som dal ako úplne prvýkrát aj o tom videu, jak vás učím triky v Riders Republic, tak teraz oni to zase ten trik sa uchopíte. Joj. Sami, menší fail. Ale tu je to dobré, len asi sa mi to veľmi nepáči, lebo to príde ako keby to ako prvé postavili, hej, akože úplne prvé, hej, čo bolo. Ale je to pravda. Je to proste úplne inak. Kde proste oni to ešte tuším, že inak postavili, alebo proste dokopy, hej. Ešte keď robili dávnejšie, neviem kedy, ani Riders Republic, hej, keď ešte v tej dobe to robili, no. Snažím sa tu dostať, takže nechcem sa proste teleportovať a tak, ale nechcem čo, tak idem radšej takto. Ne, joj, ešte sa tu zalagujem. Joj, som to nebrzdila, ale okej. Takže tu bude dobré tak dať boost, double backo, okej. Skoro som ešte narazil, ale teraz tam by som išiel, tak je tu na. Takže takto tu na. No, radšej tu na pôjdem už. Takže tak. Zase double backo, takže tak, boom. Takže tak, zase. Takže tak. Okej, tento trik. Viete, ja furt robím také backflipy a iné také inej starej hre, ktorú už nemám, proste, kde proste museli dať proste prsty, tak neviem, možno to ešte niektorý. Big double front flip, pardon. Ne, to je prvý krát, čo som dal, no. Teraz iba jeden front flip, hej, takže tak. Nie, proste ja chcem tam, proste, no aspoň to má. To je dobré. Nechápem prečo, ale počúvajte, no najdanejšie, keď proste ľudia hovorili do goodbye, ale to už veľmi ľudia nehovorí. A mne to prišlo divné, chodím to týkať sa aj príde celkom, že ty vole.
každý hore. To, čo urobí váš kamarát, tak vy mu poviete good boy. Takže ja kebyže mám takého kamaráta, čo som, ja ich mám furt, ale už nehovoria proste také blbosti, hej, a tak. No takže tak, no. Ok, toto neviem, jak som dal, ale zaujímavé. Lebo ja mám ukázať, tu jak je tu na, musím to úplne meniť smer, presne tu na a teraz sem. No a jak vy idete sem, musím sa rozbehnúť, kebyže by vedel cúvať, ale on keby nevedel, ale on vie cúvať. Mám sa ešte do gajda. Super, no. Tak musím ísť rýchlo takto, áno. Zle ide. A ešte horšie ide, dobre, tak musím toto urobiť. Nie tam ty! Are you dump? To som neurobil. Prečo ty vole? No, ja vám to proste ukážem stadiaľ, to je jak. Proste mne to ani nejde, ty vole. Je toto možné? No, teraz tak vám to môžem ukázať. Normálne, tu na bežne, keď tam ako vidíte tých ľudí, akože tu je ten box, to ani nevidno, no tu na, jak sú tie boxy, tak dakedy na ne skočím a dakedy na ne, akože on zomrie a proste to nedá. Ale neviem jak, ale takedy sa mi to, že fakt, že podarí. OK, backflip. Double backflip, let's go. Takže tak, ešte ďalej vám ukážem niečo, tu nadajme tomu hore. Ešte toto som vám nepoukazoval. Také, že tu je, a toto keď dovolíte. A keď toto prejdete, tak to, no tak, ja vám to proste ukážem, tam to tu prejdem, boom, a idem teraz aj. No a tu tak ja prejdem, no tak double backo môžete, alebo dajte triky, aké viete, normálne, môžete mi v komentoch aj dajte triky poradiť, akože ja to hrajem na Xboxe, takže tak. Tento má Xbox a hraje Riders Republic ako ja, no tak mi môže napísať do komentárov nejakú správu, že nejaké triky, ako sa robia a tak ďalej, sa to naučím. No takéto manuál, ja nie som na také manuál lenivý, čo som skúšal s iným bicyklom, nebolo to práve s BMX-kou, ale s úplne ešte iným, hej. Proste ja som bol strašne lenivý tam, lebo tam vaše ešte, už tí panety by som ešte urobil, ale tyhle manuálne by som bohužiaľ neurobil. No proste ja som na to ako keby lenivý a tak. Okay. Ty kokso, tak to som dal, ale fire vec. Ne, no nevadí. Skúsim to tu nájsť, takže toto ma ubustí, takže tak v pohode. Ok, tá moja klasika je double backo a front flip. Také. Ty vole. Ne, som sa naučil taký nový trik asi, ak tak vidím. Ty vole. Nože, ak ja idem, tak musím stlačiť LT a proste LB ako boost. No, to som nedal, ale však v pohode. Dobre, teraz som to dal. Takže musíte ísť, dať double backo a dajme tomu také, že nie že double backo, stačí v polovici backflip a čo dáte hore tým dole akéby krúžkom, je tým prvým, čo proste takto ovládate ho. Ale proste tak, že keď robíte triky, no tak tým, no tak dáte hore dole, to je backflip, ale takedy vám to urobí double backflip, takedy backflip.
No a vtedy proste stlačíte LT a stane sa, tuším, že turn down to bolo, či čo také, no. Skoro sa mi to podarilo, lebo takže teraz sa mi to vôbec nepodarí možno, uvidím, ale dávnejšie sa mi to strašne darilo. Furt som to dával, no. Normálne. Bum. Normálne. Tu som sa teraz naučil, jak tak vidím nové triky a potom vám poviem, že koľko skoro som dostal to video. No možno to napíšem niekde ako možno do popisu, akože kanála, neviem, ešte uvidím, ako to urobím. To čo som dal, normálne, už sa asi celkom aj zlepšie, mne tak príde. Tu nebudem dávať backflipy, už veľmi, ale dával som, tuším, neviem. Nie, to. Dobre, OK, tak. To bolo už dále dobre. OK, prosím, nespadni. Okay. Takže tak. A proste som vám chcel ukázať nejaké nové triky, čo by ste sa mohli naučiť a proste tu, kde môžete byť s bandkami. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a majte sa pekne, čaute.